Poslanci Národnej rady by mali dôsledne zastupovať záujmy občanov. V súčasnosti je však situácia taká, že poslanci obhajujú častokrát len svoje záujmy, nie záujmy občanov, nehľadiac na to, že drvivá väčšina poslancov je naviazaná priamo alebo nepriamo na Bratislavu. 7 statočných urobí všetko preto, aby sa táto situácia zmenila. Okrem iného budeme požadovať, aby prvých 6 poslancov z každého vyššieho územného celku sa automaticky stali poslancami Národnej rady. Poslanci, ktorí budú zvolení do Národnej rady Slovenskej republiky, ako aj do vyššieho územného celku, budú poberať len plat poslanca Národnej rady. Situácia, ktorá je v súčasnosti, že existuje Bratislava, mestský štát, bohatý štát a Slovensko, okolie, kde napriek tomu, že sa bohatstvo vytvára na celom území Slovenska, sa kumuluje hlavne v Bratislave. Budeme požadovať, aby bola vykonaná dôsledná decentralizácia štátnej moci. Je na to niekoľko spôsobov. Jedným z hlavných bodov 7 statočných bude to, že budeme presadzovať, aby v každom krajskom meste bolo jedno ministerstvo. A spravodlivosť pre všetkých, bez ohľadu na zastávanie funkcie politickej, spoločenskej, akejkoľvek. Ktorá definícia slova politik sa vám páči viac? Správca štátnych vecí alebo taktik pre fikanec? Dajme tomu spoločne inú dimenziu. Svedomito pracujme a nevytvárajme prostriedky na udržanie politickej moci do nekonečna. Myslíte si, že sa dá plnohodnotne vykonávať viac politických funkcií súčasne? Nezmysel, zastavme to. 7 statočných si myslí, že politik má slúžiť ľudu a nie opačne. A nazdávame sa, že politik môže vykonávať najviac 2 funkcie a najviac 2 volebné obdobia po sebe. Podpora a opäť sama podpora. Veľa z nás si z tohto pojmu nič nerobí, ak sa ho osobne netýka. Mnohí Slováci si ale po nežnej revolúcii na tento pojem veľmi rýchlo zvykli. Existujú medzi nami ľudia, pre ktorých sa podpora stala bežnou súčasťou svojho života a nesnažia sa tento stav zmeniť. Sú iba neprispôsobiví? Zvykli si na nič nerobenie a podporu od štátu? Za čo? 7 statočných je za podporu nezamestnanosti, ale nie je zadarmo. Nárok na finančnú podporu štátu nezamestnaný si uplatní až po vykonaní 77 hodín verejnoprospešných prác za mesiac. A ľudia nestratia pracovné návyky. Dlhé roky počúvame, ako sa naše vlády snažia zo Slovenska urobiť ekologické prostredie pre zdravý život svojich občanov. A výsledok? Bezhlavé, ale za to obchodne veľmi zaujímavé. Výruby v národných parkoch, mestské betónové džungle či výroby stromov v mestských parkoch. Lesov je čím ďalej tým menej a mestské parky pohlcujú veľké obchodné centrá. 7 statočných v spolupráci s lesochranárskymi zoskupeniami zakáže tieto nezmyselné výruby v národných parkoch. Naopak, v každom meste i každej obci vysadíme stromy, o ktoré sa budú statoční ľudia poctivo starať. A naše deti naučíme milovať prírodu a okolie, v ktorom žijú. Mzda, dane, dôchodok, korupcia. Prinavráťme týmto pojmom ich pôvodný zmysel. Aby človek za svoju poctivú prácu dostal primeranú mzdu a v starobe nemusel trieť biedu. Aby daň bola príjmom štátu, s ktorým hospodári zodpovedne a nepožaduje ju od tých, ktorí zarábajú najmenej. Aby slušný človek bol spoločnosťou cenený a nemusel ustupovať arogancii tých, ktorí získali peniaze podvodmi na DPH alebo korupciou. Toto je jediná cesta na zabezpečenie budúcnosti pre nás a naše deti, pretože 7 statočných verí, že na Slovensku je stále viac čestných a slušných občanov než podvodníkov a zlodejov. A aj preto zastavíme veľké podvody z DPH a znížime daň z príjmov najmenej o 7 %. Šach. Pre niekoho športová disciplína, pre iných obyčajná spoločenská hra. Pre mňa je to dar. Rozvíja myseľ, trpezlivosť, inteligenciu, zdravé súperenie. Núti človeka sústrediť sa, tvoriť, mať cit pre správne rozhodnutie. Toto nám dáva šach a je našou povinnosťou využiť to pre zdravý vývin našich detí. Hovorí sa,
že kto sa naučí stratégiu na šachovnici, dokáže lepšie riadiť aj svoj život. 7 statočných bude presadzovať myšlienku zavedenia šachu do základných škôl. A aj Slovensko si takto vychová budúceho svetového šampióna. Všetci pracujúci ľudia majú nárok na oddych. Po 5 dňoch práce prichádza víkend, sobota a nedeľa. Niektorí z nás odpočívajú doma, niektorí upratujú, veriaci navštívia svoje chrámy, milovníci prírody lesy. Nie všetci ale majú také šťastie, aby mohli sobotu nedeľu odpočívať. Nemyslím teraz policajtov, hasičov, železničarov či lekárov, ktorých činnosť je potrebná pre nepretržitý chod našej spoločnosti. Myslím na tých predavačov v nedeľných predajniach. 7 statočných si ctí nedeľu ako deň pokoja a oddychu a urobí všetko preto, aby tieto predajne neboli v nedeľu zbytočne otvorené.